Moje meno je Kamil TV a vítajte pri challenge. V tomto challenge pôjde o tom, že si dáme chili omáčku a koľko vydržíme. Počítať to nebudem, takže neviem. Takže môžeme si to tam dať. Takže už to máme. Máme dobrú chuť. Boba. Preto som za to, že mi zaslo svetlo, tak prepáčte. Ale páli to. Ja som niekoho. Zaslo. No dobré. Tak. Zase, že to bolo furt. Termodierky. Také mega utierky. Kedy sa už napijem? Neodporúčam, to hnusné. Fuj, navrátanie mi bolo, fuj. Počkajte, napijem a idem si oplachnúť dostať, že chvíľku počkajte. Sme tady. Tu. Takže sme si už sa vypláchli, takže už môžeme sa... Už moje video bude končiť. Takže bude rýb. Končiť rýb. Ale nie. Takže už sa blížime pri koncu. No, vlastne rýpu. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike. A dajte koment, odber, like, alebo dajte nič z toho, keď sa vám video... Takže... Takže ak sa vám video páčilo, tak dajte, viete čo máte dať, like, koment, odber. Ak sa video nepáčilo, tak dajte dislike a toho nič už. Takže čaute. Takže čaute. Ja sa lúčim a ja vás papkám.